Krásny deň, dievčatá. Ja vás veľmi pozdravujem a verím, že ste zdravé a v bezpečí. A že už možno aj tak si všetky zvykame na tú danú situáciu, pretože my nemôžeme meniť okolnosti okolo nás, ale môžeme zmeniť náš postoj k tým okolnostiam. A práve Mary Kay nás učí, ako ľahšie prekonávať prekážky, ako zvládať takéto krízové situácie, ako ich využiť pre svoj rast a prospech. Pretože každá kríza prináša do našich životov absolútne úžasnú príležitosť niečo zlepšiť, zdokonaliť sa v nejakých zručnostiach, nájsť nové spôsoby myslenia, riešenia, nového prístupu. A to, čo môžeme meniť, je to, že sa môžeme zameriavať na to, čo je práve teraz pre nás možné zmeniť, urobiť každý jeden deň inak. A ja by som sa rada s vami podelila o takých pár tipov, ktoré používam už dlhé roky a ktoré mi pomáhali a pomáhajú prekonávať nejaké náročnejšie chvíľky v mojom živote. A sú to tipy od našej úžasnej pani Mary Kay Ash z knihy Zázraky sa dejú. A pretože práve Mary Kay dávala ženám takú tú stabilitu a návod, ako byť same so sebou, ako pracovať na sebe, ako sa rozvíjať aj v nejakých ťažkých chvíľkach, a založila klub o 5. Prečo práve o 5? Pretože o 5 je vlastne energia zeme najsilnejšia. A tie, ktoré ráno o 5 stávate, tak mi určite dáte za pravdu, že ten deň potom vyzerá úplne inak. Pretože v období, kedy všetci ešte spia, a nikto sa nepozerá, my môžeme robiť veci, ktoré nás posúvajú výrazne dopredu. A čo by to malo byť? Jednak je to posilovať svoje telo, pretože aj v tomto období potrebujeme byť zdravé a vitálne. A vlastne pohyb je energia. Pokiaľ sa rozhýbeme, či už je to nejaký tanec, alebo pozdrav slnku, rýchla chôdza, skakanie na švihadle, čokoľvek, čo urobíme pre svoje telo, rozprúdime krv a svoju energiu, tak vlastne sme ľahšie pripravené do toho dňa na všetky tie výzvy, ktoré stoja pred nami. A čo treba posilňovať, je aj naša myseľ, pretože zo všetkých strán sa na nás vrhajú rôzne dramatické informácie a určite to žiadnej z nás neprispieva na takej vnútornej pohode. Ale náš mozog je ako taký počítač. A my si ho môžeme naprogramovať. A to, čo chceme my mať v našom živote, si vieme perfektne nastaviť do tej našej hlavy, každá jedna za seba. Takže takéto programovanie mysle znamená, že ráno si urobíme čas na seba, aby sme sa zamysleli, aby sme si povedali pozitívne afirmácie, aby sme si povedali modlitbu, ktorá nám môže pomáhať v týchto dňoch, alebo meditovali. Proste hľadali spôsob byť chvíľočku v tichu a podporovať týmto spôsobom svoju vieru. Viera je vlastne najsilnejšia energia, ktorá nám pomáha zvládať všetky okolnosti v našom živote. A ďalšiu oblasť, ktorú potrebujeme posilňovať, je naše srdce. A sú len dve silné emócie v našom živote, od ktorých sa odvíjajú ďalšie. Prvá je strach. A viete, že strach nám vlastne berie krídla. Strach nám dáva do života obrovské obmedzenia. A keď sa teraz popozeráme okolo seba, tak veľa ľudí žije v strachu, pretože je to neisté obdobie, nevieme, čo bude ďalej, ako dlho to bude trvať. A vlastne táto energia strachu nám naozaj neprospieva ani nášmu zdraviu, ani našej psychickej pohode. Druhá energia, od ktorej sa všetko odvíja, je láska. A láska je najsilnejšia emócia. A lásku si vieme naozaj každá za seba vo svojom vnútri pestovať, hýčkať a posilňovať. A to, čo vyžarujeme, to priťahujeme. Takže podporujme energiu lásky. Hľadajme spôsoby, ako môžeme pomáhať ešte viac našim zákazníčkám, byť pre ne oporou v tomto období, ako môžeme podporiť naše kozmetické poradkyne, ako môžeme byť oporou pre našu rodinu, pretože tá energia lásky vlastne obohacuje nielen nás tým, že si ju vytvárame a máme dostatok seba, lásky a viery, ale obohacuje aj všetkých okolo nás a môže naozaj liečiť a výrazne pomáhať.
Takže to ranejšie vstávanie, ten rituál, ktorý si môžeme zaviesť do nášho života, nám bude dávať obrovskú istotu, pretože práve dennodenné rituály, tá dennodenná rutina, na ktorú sme boli zvyknuté, že ráno vstaneme, musíme odniesť deti do školy a proste robili sme také tie bežné aktivity, teraz z domu potrebujeme fungovať inak. A môžeme si vytvoriť naozaj perfektný priestor, zaviesť si nové návyky a nové rituály, ktoré nás budú obohacovať a posilňovať. S návykmi je to ako s týmito nožnicami. Keď začneme robiť jednu vec inak, napríklad si ráno doprajeme studenú sprchu, aby sme posilňovali svoju imunitu, tak na začiatku to bude znamenať asi takúto zmenu v našom živote. Hej. Moc to možno nepocítime hneď a nebudeme vidieť okamžité výsledky. Ale pokiaľ to budeme robiť pravidelne, každý jeden deň, tak o pol roka už bude naša imunita oveľa silnejšia, budeme vitálnejšie a odolnejšie aj voči trebár s takýmto vírusom. A čo to bude znamenať pre náš život o pár rokov? To isté aj v Mary Kay. Pokiaľ dnes začneme robiť nejakú novú aktivitu, ktorú sme predtým odkladali, že sa treba naučíme pracovať s Mary Kay InTouch v našej mobilnej aplikácii a nahodíme si tam všetky naše zákazníčky, budeme robiť kvalitnejší zákaznícky servis, alebo zdokonalíme našu komunikáciu s našimi poradkynkami v tímoch, tak presne tento návyk, ktorý dnes začneme pestovať a každý deň robiť kúsok preto, aby sme jedného dňa mohli mať lepšie a lepšie výsledky, tak nás môže jedného dňa doviesť aj na pozíciu NSD. No a čo by som vám ešte dala ako tip, ako zvládať vlastne teraz tú rolu mami, možno učiteľky, pretože mnohé z vás máte malé deti, s ktorými sa musíme učiť, ktoré potrebujú naozaj našu plnú pozornosť, potrebujeme viacej váriť, starať sa o našich blízkych. Tak v tom období, kedy moja dcerka mala 11-12 rokov, ja som žila sama v prenajatom byte, potrebovala som nás uživiť a zároveň zvládať svoju kariéru Mary Kay, niekam sa posúvať, zarobiť si tie peniažky, tak a práve v tom období som zaviedla u nás doma hviezdny program. Využívajte vlastne to, čo viete z Mary Kay aj pre vašich blízkych. Pretože pozitívna motivácia, pochvala, ocenenie, to je niečo, čo potrebuje úplne každý človek a na čom sa dá perfektne budovať. Takže ja som zaviedla u nás hviezdny program aj pre Sofinku, aj pre mňa. Ja som si plnila svoju vlastnú hviezdičku, mala som napísané úlohy, ktoré k tomu potrebujem urobiť, aby som hviezdičku dosiahla. A ona mala tiež svoje povinnosti, ktoré mala plniť každý jeden deň, krok po kroku, aby tú svoju vlastnú hviezdičku a ocenenie odo mňa za ten kvartál naozaj získala. A my sme v polke kvartálu, dievčata, takže možno taká malá, jednoduchá motivácia pre vašu rodinu, pre vaše deti, že si urobíte nástenku, na ktorú zavesíte ich úlohy, čo majú plniť, pretože môžete na nich delegovať aj teraz nejaké povinnosti v domácnosti, môžete ich zapojiť do toho rodinného životu ešte aktivnejšie a naučiť ich novým veciam, či už je to plánovanie, alebo lepšia vytrvalosť, zameranie na cieľ, ochota sa učiť nové veci. Tak vlastne toto všetko môžete využiť aj vďaka nášmu úžasnému hviezdnemu programu. Rozdielte si úlohy, delegujte na vašich blízkych a motivujte, chváľte a podporujte. Pretože to je to, čo nás Mary Kay stále učí a v čom nám dáva obrovskú silu. No a na záver by som vám len chcela podať také uistenie, vlastne ukľudnenie, že každá zmena bolí a prináša samozrejme nejaké strachy, obavy, ale keď my si zavedieme v našom živote tú pravidelnú zmenu, ktorú sa budeme trénovať a učiť, tak jedného dňa nám prinesie úžasné výsledky. Je to ako keď si predstavíte húsenicu a potom kuklu, z ktorej sa vyvinie motýl. Každá húsenica prejde to svojou transformáciou, aby ten motýl mohol lietať a mohol prinášať krásu tomuto svetu. Takže poďme robiť všetko preto, aby sme obohacovali same seba, rozvíjali svoje talenty, schopnosti, hľadali nové spôsoby a možnosti, aby sme rozdávali a šírili lásku okolo seba, podporovali ľudí okolo seba a mysleli
na tú budúcnosť, aby sme stále mali pred očami svoju víziu a svoje sny, pretože práve v tomto období je to ešte viacej dôležité. Naladte sa na seba, napíšte si znovu, prečo robíte Mary Kay, prečo ste v tejto úžasnej firme, kam smerujete, čo chcete do vášho života priniesť, v čom sa chcete zlepšiť, a len každý deň robte malinké krôčiky k tomu, aby váš život aktuálne bol ľahší, pestrejší a krajší. Veľmi na vás myslím, držím vám palce a teším sa na také už osobné stretnutia, kedy táto éra bude za nami a budeme môcť ďalej fungovať na našich školeniach a meetingoch, na našich hodinkách krásy, ešte silnejšie, odolnejšie, múdrejšie a samozrejme spokojnejšie s našim životom. Mám vás veľmi rada a myslím na vás. Ahojte!